Fašiangové obdobie sa končí a tak posledný víkend pred Popolcovou stredou mnohí využili na posledné fašiangové veselice. Aj Bánovce sa v sobotu 10. februára už po tretíkrát vďaka členom folklórneho súboru Drienovec a dobrovoľnému hasičskému zboru Bánovce zapojili do tradičných fašiangových aktivít. Toto bol už vlastne tretí ročník. Prvý ročník bol taký skúšobný, kedy sme vlastne po sprievode skončili vlastne na hasičskej stanici, kde sme vlastne urobili také malé pochovávanie basy, kde sa varil guláš a tak. A posledné dva ročníky vlastne sme už zorganizovali tak, že sme sa spojili aj s mestským kultúrnym strediskom a vlastne sprievod sme ukončili aj so zábavou spojenou s pochovaním basy tu v mestskom kultúrnom stredisku. Fašiangový sprievod, ktorým celý deň začínal, sa pohol od základnej umeleckej školy Desidera Kardoša ešte v dopoludnejších hodinách. Odkiaľ prechádzal cez Dubničku smerom vlastne na sever, cez sídlisko. Potom sme prešli zo severu cez mesto, kde sme sa pristavili aj pri mestskom úrade, kde nás privítal pán primátor. Práve pre prvého muža mesta si asi 70 členný maskovaný sprievod pripravil dokonca aj pesničku, ktorú mu pri stretnutí zaspievali. Marian Chovaniec neskrýval svoju radosť, že aj Bánovce opäť ožívajú takýmito veselými tradíciami a poďakoval všetkým, ktorí sa zapojili. Celý sprievod sa od mestského úradu presunul cez sídlisko Stred až k mestskému kultúrnemu stredisku, kde sa začali prípravy na večernú zábavu a pochovávanie basy. To je ľudový zvyk, pochovávanie basy, takže my sme vlastne nič nevymysleli, je to proste ľudový zvyk, ktorý sme chceli len tu priniesť do tohto mesta. Vlastne tým, že sme zorganizovali aj to s tou zábavou, tak sme urobili to pochovávanie basy, tak jak sa to kedysi robievalo. Na rozdiel od fašiangového sprievodu, kde sa Bánovčania naplno zapájali a prišli sa pozrieť či už na masky alebo pohostiť ich, večerná zábava si ešte svojich fanúšikov stále hľadá. No organizátori veria, že aj vďaka takémuto pochovávaniu basy sa postupne obyvatelia pridajú a prídu sa v budúcnosti zabaviť poslednýkrát pred 40-dňovým pôstom. Počas tejto veľmi smutnej udalosti však nezostalo ani jedno oko suché, pretože program bol členmi Drienovca a dobrovoľných hasičov naozaj vyšperkovaný. Zrejme to bolo spôsobené najmä tým, že oni sami si celý večer užívali a prítomných chceli naozaj zabaviť. Pošlem ti aj elektriku, ktorá zatrasie každým, kto sa opováži na Drienovec spustiť kritiku. Na Facebooku je hneď Drienovec. Ak sa vám táto staronová tradícia páči, vedzte, že budúci rok sa kľudne môžete pripojiť aj vy. Vždycky takto na fašiangy sa treba ohlásiť buď na našu internetovú stránku, kde sú aj telefónne čísla, maily. A není problém proste dopísať do zoznamu. A čo sa týka večerných aktivít, môže prísť naozaj ktokoľvek, kto má chuť sa zabaviť a zatancovať si. Tohtoročný smutočný sprievod a následné pochovávanie basy je teda za nami, no o rok vás organizátori opäť radi privítajú.